Dnes som sa vrhla na jarné upratovanie našej spálne a izbičky našej malej Natálky. Takže som všade vyzliekla špinavé obliečky, poriadne utrela prach a u nás v spálni sa aj poriadne vrhla na madrac. Tu už vraciam vyvetraný madrac Natálky a dala by som si šlofíka. Ale pokračujme. V oboch miestnostiach som poriadne povysávala aj pod posteľami. A pretože sa po 3 až 5 rokoch majú meniť lôžkoviny, tak som nám objednala novú prikryvku z bambusu. Natálka je bambusový vankúš s pamäťovou penou. Bambus som zvolila, pretože je priedušný, ľahký a hypoalergénny. A tu už sa spolu so mnou môžete pokúchať výsledkom. Ak by to niekoho zaujímalo, lôžkoviny aj obliečky sú z rodinného balenia.sk.